Aconteceu uma vida rebelde, voltou para o episódio 3, já assumi que me prejuízo na rebelde, terás, já que temos nesse vídeo. Hráme rebelde a teraz zo všetkých, ktorí hrali, som prežil ako jediný. Je tu aj Maťo. A tu fot. Fot. Zober si ich do ruky. Ale neťukaj. Pretože tým odoženíš Baldyho, keď bude pri tebe. Ja idem do tých ďalších. Není tu nič. Čekaj, tu za rok nevidím. Čiže na soudu. Nič tu není. Nikoho tu našťastie nevidím. Čekaj, tej miestnosti je momrknúť. Nič tam, aj tam je. Takže tu nevidím Baldyho nikde. Ten Baldy, on je marný. Ja som inú sodu. To keľu, počkaj, tu v automáte je ďalšia. Yes, mám ďalšiu. 40 sekúnd dokonca sa musí schovať. Nevidím ho tu nikde. Ten Bald to je úplne nubačík. Fúha, tam je mobil. Ten Bald to je nubak. Prečo som to povedal, je za mňa. Pomoc, chlapci, help. Dojdite, ma zabil. Chlapci, ma zabil. Congratulations, you found all seven notebooks. Now all you need to do is... Now all you Dobre, nechodím, nechodím. Nechodím žiadnym pokade. Je za tým rohom, ťa čaká. Poď naspäť do chvíli, sa ma vyhá. Aha. Len dva hodky prežili. Yes. Ja som výnimočný, lebo ja som iba raz, ja som jediný prežil vtedy. No, teraz uvidíme. Uvidíme, kto čo bude. Ja som Baldy. Oh yes. Oh no. Veru, že no. Takže diváci, máte to tu hra za Baldynu. No, nie. A vieš, čo sa väčšinou stáva, keď ja som Baldy? Všetci po chcípovi. Á, dievčatko. Jedno chcípo. Ó, Maťko, pozri, kto to je za dievou. Kam si zmizol? What? Že by do pili. Au. Á, to nie je taký chulištiek.
Dobre, na čo by sme mali? Určite, už tomu sa vám verím. Myslíte si, že to sa zvláte dotedy, že čo? Ja vás nenájdem? Koľký ste na spálnovke? No, neukazuj mi tu nič. Ja si vás aj tak nájdem. No, už som ho... Som ho zamenala. Som ho zase stať. Ahoj. Hehehe, kuličtek. Ty mi neutečeš, neboj sa. Zlotičko, ty mi nikdy neutečeš. Teraz je do slepej uličky. Ja ho nechám v tom, že mi utečie, hej, pojem pomalšie. Dobre, chcíp. Všetci do, už všetci pochcípali, ne? Všetci, everyone by zvíhal som. Takže diváci, mohli ste tu vidieť profesionálnu hru za Baldiho. Všetkých som pozabíjal. V mojej škole sa budete spávať slušne, lebo ináč poletíte. Mám taký pocit, že máte i principál. Dva kila. Mám sodu. No, som sa zľakol, že Baldy, keď som ťa neuvidel na tej spálnovke. Už ťa takde počujem. Pískaš. Oh, Baldy, ja padám. Ten Baldy ide za mňou, pomoc, hej dievča, tu stoj, nech ťa Baldy zabije, je mi to jedno. Hlavne, aby som sa ja zachránil. Zatiaľ som pána principála ešte nikdy nevidel. Zrejme je to Mutko. Hej, Maťko. Je taký Mutko, ako som za tebou. Je to písi. Odpaľ. Maťo, odpaľ. Je pokoj. To je čudné, ak sa tu vnúka nevieš dostať. Ulici nepískaj, bo Baldy príde. Ja to nechcem. Ty kokainu ma nechaj vypustí na teba a končíš. Bikarbon. Principál zemi odišiel. Nie, principál odpál. Toho tam bon s ním, nenechaj. Ja chcem žiť. Som ešte mladý. Principál zrejme prešiel okom mňa. Čo ti dáva? Tu máš sodovku, nechaj si. Asi 4 a 5, to je nubovský Baldy. Keď mu 5 prežili. Ja ich mám 350.
Baldy. Teraz ja budem Baldy, čo kúte. Abo principál. Ja budem. Nie. Ani jeden. No som robil. Máte poti iná, ide mini automat. Ja viem na spamäť, kde ste automaty. O, Baldy, nechaj tu. Počkaj, ten srad je tu predo mňou. Poď sa pozrieť, oké divadielko. A už ide po mne, poď. Iba je to. Lebo je to že líp tablet, líp maťo. Takže ešte 105 sekúnd musíme prežiť. Principál, takže to znamená, že ďaleko. Čím ďalej, tým pre mňa lepšie. Tak to pána Baldyho nevidíme. A možno za mňu. Nie, nie. Nikdy nevieš, nejakú ťa minulko, čo to. Že Baldy za tebou. A idem si trošku precvičiť matiku. Oj, zabil ma 10 sekúnd. Yes, som Baldy. Takže diváci, máte tu druhú hru za Baldyho. Dávam sa tak 100 sekúnd. A to, že už som videl bylo tých mal zase. Tam je jeden, bo vidím tú žltú bodku. Tu už je blízko. A priamo, však u nie. Ten principál, to je dutý jak bambus.
Tak ja som všetky zabil zase. A zase som Baldy. Uvidíte, už tretí umrú za Baldy. Museli sme zabiť troch, tu je jedna. Tam vidím ďalšiu, alebo ďalšieho. A už je len jeden. A ten je pravdepodobne, to je principál. Už ho vidím. Sú tam aj s principálom. A zabili sme všetkých. A tretia výhra za Baldyho. Teraz budem prvým cieľom ja, lebo som ich všetkých predtým pozabíjal. Ó, principál. Taký rýchly je. Aha, možno v pasci. Super. Aha, je tu Baldy. No, áno. Počul som, že tu niečo píska. To bol principál, čo? Jemničky. Daj pokoj, principál, nechaj ma, že sa nehýbe, vidíš? Bože, sa je za mňa. Jsem za mnou, že ne? Nech pokoj. Kvůli principál by ma zabil Baldy. Už zabil všetky. Thank you.
ako na spawnovku nebo zabiť. Takže toto bude asi pre túto sériu všetko, takže čus.